z niekoľkých vysielaní v minulosti v našej relácii, podobných dnešnému, si zopakujme, že Organizácia Spojených národov vyhlásila v roku 1991 mesiac október za mesiac úcty k starším a 1. október za Medzinárodný deň starších. Úcta k starším by mala byť samozrejmosťou všade. Vyspelosť spoločnosti možno hodnotiť aj podľa toho, ako sa vie postarať o chorých, bezmocných a starých ľudí. Mala by im patriť úcta nielen v októbri. Po vzore vlaňajšieho vysielania si teraz pripomeňme akcie, ktoré boli pre seniorov pripravené v Žarnovici v roku 2011. Utieká ako horská java. Tu preskakuje, tu sa vynie, jak stužka biela, ťažko pláva. Už koľkokrát zaklopal, otváral okenice života, vzťa básnik, čo hľadá vhodný rým, aby ten život oslavil. Ty nezastav ho. Nech plynie čas, nech tečú zimné vody, nech kvapky ranné trblietavé rosy prebudia nehu v nás. Život je predsa krásny v každý čas. Vítam vás v obradnej sieni mesta Žarnovica. Je október a tento mesiac je venovaný úcte k starším. V tomto mesiaci sa stretávame s vami, s tými skôr narodenými, s tými, ktorí sa v tomto roku dožívajú významného okrúhleho životného jubilá. Žiť je krásna vec. A skutočne sú krásne tie chvíle, keď príde človek za človekom, priateľ za priateľom, so želaním všetkého dobrého. Každoročne mesiaci október, mesiaci úcty k starším, sa stalo milou tradíciou, že sa stretávame v tejto obradnej sieni, aby sme si pripomenuli vaše okrúhle životné jubileá, prejavili úctu vám, skôr narodeným, ktorých vlasy sú postriebrené šedinami a konanie obohatené veľkými životnými múdrosťami. S úctou sa skláňam pred rokmi, ktoré ste naplnili hodnotami užitočnými pre celú našu spoločnosť, pre vašu rodinu a vašich najbližších. Stretávame sa s vami, aby sme vás potešili živou kytičkou, ubytou len pre vás, aby sme vám pripomenuli,
že na vás nezabúdame, že si vážime vašu statočnú prácu, vašu rozvážnosť, obetavosť, pri ktorej nepoznáte ľudia. Človek by sa míňa rôčik za rôčkom, až nastáva jeseň života. Básnik Ján Smrek hovorí o čase ako o cválajúcich dňoch, ktoré svojim rytmom a tempom strhávajú každodenný prúd života. Od bezstarostného detstva cez plodnú dospelosť až do zaslúženého odpočinku. Každý z nás je akýmsi pútnikom na ceste života. Nech sú vaše ďalšie dni a roky naplnené pohodou. Nech máte veľa príležitostí na úsmev medzi blízkymi a medzi priateľmi. Prajem vám, aby ste si aj v budúcnosti vedeli pre seba nájsť aspoň kúsok potešenia. Prajem vám vnútornú silu, veľa životného elánu, stály zmysel pre radosť z malých i veľkých vecí, ktoré robia život krajší. Veľa zdravia, životnej iskry, nech je vaša jeseň života plná plodov, krásna, pokojná a slnečná. Všetko najlepšie, milí ľudia. Máme zápis v pamätnej knihe mesta. Prosila by som vás, keby ste sa nám prišli teraz do tejto našej pamätnej knihy podpísať. K októbru, mesiacu úcty k starším, patria tradičné akcie, ktoré organizujú tiež samotní dôchodcovia. Svojou návštevou ich poctilo aj vedenie mesta, či už to bolo stretnutie s dôchodcami z denného centra pre seniorov Žarnov, alebo z organizácií Jednoty dôchodcov na Slovensku. 16. október 2011 bol venovaný úcte k šedinám, úcte k človeku. Zbor pre občianske záležitosti pri Mestskom úrade pozval do obradnej siene mesta 136 občanov, ktorí sa počas roka dožili okrúhlych životných jubileí 65, 70, 75 a 80 rokov. Prijali ich primátor Kamil Danko so zástupkyňou inžinierkou Alenou Kazimírovou. Poďakovali im za celoživotnú prácu pre spoločnosť. Popriali im hlavne veľa zdravia a odovzdali im malú pozornosť. Stretnutie s jubilantmi spríjemnila svojím vystúpením spevácka skupina Prameň pod vedením Irmy Dankovej. Súčasťou nedeľného popoludnia bol ešte koncert dychovej hudby Nadličanka so strýcom Izidorom. V kultúrnom dome ho pripravilo oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu. Pri príležitosti mesiaca úcty k starším primátor zaslal ďalším 214. občanom v dôchodkovom veku písomné pozdravy. Okrem toho zástupkyňa primátora inžinierka Alena Kazimírová navštívila zariadenie sociálnej starostlivosti Samaritánka. Sprevádzala ju spevácka skupina Prameň. Následne boli v Samaritánke žiaci zo základnej školy na ulici Fráňa Kráľa, zo špeciálnej základnej školy, z materskej školy na ulici Petra Jilemnického a zo základnej školy Andreja Kmeťa. Yeah.
jasné. Tak to v živote musí byť. Predstavte si, že by bolo všetko krásne, veď život by bol len ser. A tak mi roky plynú, veď čože je to 20, alebo aj 100, veď všetci tu máme svoje miesto. Máte pred sebou toľko a to krásne vás stále ešte čaká. Preto vám do ďalších rokov želám, aby vás neupustil optimizmus, elán. Aby ste mali smiechu plný dom, aby šťastie bolo v ňom. Aby vám radosť robili deti a keď čas chce, nech si na život zdvihneme poháre a pripíme rokom, čo prešli i tým, čo ešte prídu. Lebo život je dar, čriepky šťastia malé, treba si ho lúbiť a vážiť neustále. Aby som vám aj ja v mene Zboru pre občianske záležitosti pri Mestskom úrade v Žarnovici i za nás všetkých, ktorí sme spolu s vami úprimne prežívali túto slávnostnú chvíľu, zaželala, aby ste v dobrom zdraví, v láske, porozumení a v rodinnej pohode prežili ešte dlhé roky. Prajem vám krásny slnečný deň, jubilanti naši milí, tváre slnkom zaliaté, pevné zdravie a ešte veľa, veľa sily. Ešte raz vám ďakujem, že ste prijali naše pozvanie a tešíme sa na stretnutie opäť niekedy. Dovidenia.